Čo sa deje so Sam and Colbym? Čo ak ti poviem, že Sam and Colby nezačali ako lovci duchov. Dnes ich poznáme ako dvojicu, ktorá chodí po údajne najstrašidelnejších miestach na svete a skúša zistiť, či tam naozaj niečo je. Ale ich začiatok bol úplne iný. Sam Goldbach a Colby Brock sa spoznali ešte na strednej škole. Najprv začali robiť krátke komediálne videá na Vine. Keď Vine skončil, presunuli sa na YouTube a postupne začali skúmať opustené a strašidelné miesta. A práve tam sa zrodil Sam and Colby, ako ich poznáme dnes. Ich videá začali byť čoraz desivejšie. Chodili do hotelov, škôl, väzníc a dokonca aj na miesta s najslavnejšími príbehmi o paranormálnych javoch. Jeden z najväčších projektov bol Conjuring House. A práve tam sa začala jedna z najväčších debát medzi fanúšikmi. Počas vyšetrovania sa objavili Cody a Satori, ktorí tvrdili, že dokážu komunikovať s duchmi. A potom prišiel moment, ktorý fanúšikov úplne dostal. Počas komunikácie sa objavilo meno Libby. L-I-B-B. More. Libby? A-B-C-D. Sam následne povedal, že Libby bolo meno jeho zosnulej starej mamy. Pre fanúšikov to bol dôkaz, že možno naozaj komunikujú s niečím nadprirodzeným. Lenže nie všetci tomu uverili. Začali sa objavovať ľudia, ktorí tvrdili, že niektoré metódy používané v ich videách sa dajú vysvetliť úplne normálne. A vznikla otázka. Sú Sam and Colby skutoční lovci duchov? Alebo sme jednoducho sledovali dokonale natočenú show? Isté je jedno. Ich kanál patrí medzi najväčšie paranormálne YouTube projekty. A ich oficiálne stránky uvádzajú milióny fanúšikov a miliardy zhliadnutí. A oni v tom stále pokračujú. Dokonca vytvorili Explore Club, kde zverejňujú ďalšie paranormálne vyšetrovania a záhady, ktoré sa nedostanú na hlavný YouTube kanál. Takže, veríš, že Sam and Colby naozaj komunikujú s duchmi? Alebo je to podľa teba iba dokonale urobený internetový horor?